Ahojte, tu je Luigi a toto je tutoriál ako skriptovať v Roblox Studio pre začiatočníkov 6. časť. V tejto časti si povieme niečo o events alebo udalostiach a môžeme ísť hneď na to. Takže ako prvé si kliknem na if statements, dám si tu enabled false a dám si tu nový skript, ktorý si pomenujem events. Tak, čo to vlastne events sú? Je vlastne nejaká udalosť, čiže keď niečo sa stane, tak potom niečo urob, je to vlastne tak. A my si môžeme vytvoriť event, že ak sa napojí hráč, tak napríklad print, že hráč sa napojil. Tak môžeme ísť na to. A najprv si tu urobím premenu pre túto kolónku players, kde sú všetci hráči. Takže koľko players sa rovná game.players. A teraz si ideme urobiť ten event, takže keď dám players player added, čo znamená, že ak vlastne sa napojí nejaký hráč, tak tu dám, že connect a tuto napíšem function a tuto dám zátvorku. A je to vlastne, že ak sa nejaký hráč napojí, tak to vlastne urobí event. A do tejto zátvorky môžeme dávať vlastne veci, čo ten event spraví, že kto ten event vlastne začal. A pre mňa tu bude napríklad player, si tu môžem dať, čiže vlastne keď sa nejaký hráč napojí, tak to bude player. Je to vlastne ako keby, že inšia časť toho. A keď sa niekto napojí, no tak sa ako keby nazve player. A potom tu môžem dať napríklad, že print hráč sa napojil. A keď dám play, tak môžete vidieť, mám tu hráč sa napojil. Podobne to môžeme robiť aj keď chceme, že aby ten event urobil, keď sa ten hráč odpojí. Čiže tu dám, že play removing, čo znamená, že keď sa ten hráč odpojí. A tu môžem dať, že hráč sa odpojil. A keď dám teraz play, tak môžete vidieť, nič sa nestalo, ale keď dám stop, tak mi tu napíše, že hráč sa odpojil. Tak fungujú events. Môžeme si tu dať aj nejaký in-shape a tu napríklad si tu vytvoríme nejaký blok, ktorý pomenujeme events start a môžeme tu dať, môžeme ho zväčšiť najprv a taktiež tu môžeme dať potom, môžeme tu vytvoriť premenu na event start sa rovná game.workspace.event start a môžeme tu dať, že event start.brickcolor sa rovná brickcolor.new a dám to napríklad lime green a toto zmením na player added. A keď teraz môžeme vidieť, čo sa to zmenila tá farba, tak to by bolo z tohto tutoriálu všetko. Ak sa vám páčilo a chceli by ste ďalšie takéto tutoriály, dajte odber a like. Uvidíme sa v ďalšom videu.